Ahojte, moje meno je Drew a vítajte vo videjku mojich prvých dojmov s produktami od TrendyWrap, ktoré som navyberala do takéhoto boxíku a o tento boxík ste mohli súťažiť asi mesiac dozadu a ja som sa k tomuto videjku chcela dostať oveľa skôr, ale tak žiaľ nejako nevydalo. Takže som sa k nemu dostala vlastne teraz. V tomto videjku som sa dosť neplánovane naličila aj s touto paletkou Dazzle od takej podkolekcie alebo podznačky TrendyWrap, ktorá sa volá 183 Days. Ja už som robila tutoriál na druhú paletku Gossip od tejto značky a tu vám môžem nalinkovať niekam dolu. A teda keď vás zaujíma, že čo sa všetko v tomto boxiku nachádza a čo a ako tie produkty fungujú, tak sledujte ďalej toto video. Takže, čím idem začať, ty kokso? Keďže som si nezobrala žiadnu podkladovú bázu, začnem priamo make-upom a mám tu tento 2-in-1 nejaký camo make-up a tento vysokokrycie, už som tento make-up raz skúšala, ale vtedy mi ten oteň bol tmavý. Teraz som si zobrala oteň 0,5 a ja sa zase obávam, že mi bude momentálne trošku bledý, pretože síce to nie je až tak veľmi vidieť, ale ja som si nedávno dávala samoopalova kvôli foteniam. Ale teraz mám taký dojem, že to nie je až také zlé. Baby hair. Inak minule mi kadernička hovorila, že mi strašne veľa narastlo týchto baby hair, že som ich toľko nemala. Ja tam chodievam nejaké 2 roky už, takže dosť dobre poznal na moje vlasy. Asi to prisudzujem kolagénu, ktorý momentálne pijem. Je to tento, že Inka kolagén. Máte to normálne takto nasačkované. Ono by sa to malo pijavať každý deň, tak ja to niekedy nedodržím, lebo išli sme teraz aj na dovolenku, tak na dovolenku sa mi nechce brať proste kolagénové sáčky, takže a nie je toto nie nejako sponzorované Inka kolagénom, ale spomenula som si na to, ako fakt som si tu chytila tie svoje baby hair, že možno by vás to zaujímalo. A Inka kolagén mi aj poskytol zľavu, keby ste chceli, tak s kódom Drew máte zľavu 5 eur. Ináč, ja už mám 2 zľavové kódy, druhý je na koreankosmetika.cz a tam je kód, tuším, že Drew's Beauty a tam máte zľavu na 10%. Obidva tie kódy už dávam do popisu videí, už to tam je automaticky všade, keby niekto mal záujem, tak môžete využiť. Ale je to bledé, podľa mňa ten oteň není. Keď sa dám ďalej, tak sa vidím taký dušak. To je, ja mám stále nejaký problém, buď sú mi veci veľmi bledé alebo tmavé už teraz, lebo minulý rok som ja bola skutočne vyblednutá, keď som si pozerala minule nejaké staršie videá a najmä takto z obdobia zimy, tak som až kúkala, že ty vole, ja som fakt vyzerala ako vápno. No, ešte skúsim trošku navrstviť, to už je asi tretia pumpička, ktorú dávam inač. Ďalej tu mám korektor v oteni 10. Á, toto mám taký rúžovkastý podtón. Skúsim dať aj trošku na tie výražky. No uvidím, čo to povie, keď dám na to puder, ale sa mi vidí byť zatiaľ ten make-up viacej krycí ako ten korektor. Tak ono aj píšu, že vlastne je to make-up a korektor v jednom. A puder použijem tento Skin Supreme, je to oteň 0,25. Vyzerá takto. Tiež neviem, či toto mi nebude bledé. Ja ho beriem na labutienku. Ja mám týchto labutienok veľa, ani neviem odkadiaľ všadiaľ sú, ale ja najradšej toto používam aj takto pod oči. To zapracovať než štecom. Keby som toto urobila štecom na 1000%, sa mi zleje celý ten korektor. Ale ten púder sa mi vidí byť taký o ničom. To už hovorím hneď teraz. Taký veľmi suchý. Ja nemám rada suché pudre. Oni mne najviac sedia pudre, keď sú také zamatové, ako keby také velvet. To už je jedno, že či je ten puder kompaktný, alebo v podstate práškový, keď to mám tak povedať. Ale niektoré sú vyslovene také suché a tie mne vôbec nesedia a potom niektoré sú také zamatové a tie sú úžasné. A už som našla zamatový z týchto takých drogerkových značiek som našla od Rimmel, ale myslím, že ten puder nie je dostupný u nás. To bol normálne loose powder, čiže v podstate namletý prášok, nebol takto v kompaktnej verzii. Ja som ho kupovala na Filiuni kedysi, ináče uvažujem, že či si ho nekúpim znovu. A na Filiuni, ja neviem, či nestalo okolo 5 eur, alebo takto nejako, že nebolo to však Rimmel. A ten bol super, z lacnejších. Ináč som našla tieto také zamatovejšie pudre skôr od tých asi drahších značiek. Dobre, ja to asi zatiaľ nechám takto, pôjdem si urobiť oči a potom ešte si asi znovu prekryjem výrážky a pôjdem na nejaký ten contouring. Povedzme, že toto, čo tam mám, toto zapudrované a aj ten make-up, že mi to vytvorí dostatočnú zapudrovanú vrstvu a budú mi na tom držať tieňe, lebo ak nie, tak ma šlahne. Mám to takýto Scarabeo tieň Electric Wally Baked Eyeshadow.
Má veľmi taký mramorový vzhľad a je to taká biela so zeleno-zlatými odleskami. Zoberiem iba takto na štetec a idem s tým iba takto do kútika. Á, zase nie je to až také výrazné, že možno som mohla to dať aj na celé viečko, či... A na oči som vzala dve fixkové linky, bielu a takúto mentolovú. A chcela by som z toho urobiť... Veľmi som zvažovala, že aký look s týmto vytvoriť, že či dať najprv tú bielu a trebárs len a urobiť nejakú dvojitú linku na tom chvostíku s tou mentolovou, ale uvažujem, že urobím takú ako keby duolinku, že by z tej bielej prechádzala do mentolovej alebo naopak, ale asi sa mi bude viacej páčiť biela. Toto som v živote ešte nemala na očiach, vôbec netuším, že ako to bude farbiť a či vôbec, bo niektoré tieto farebné fixky sú také veľmi slabo pigmentované. Aj toto je podľa mňa docela slabo pigmentované, no ale je to mentolové, no. Dobre, idem urobiť takú vec, že najprv tú linku nakreslím celú bielu a potom ju vyfarbím, kde budem chcieť mentolovou, mám dojem, že asi to bude robiť lepšiu pigmentáciu. Je pravda, že ako mne už celkovo na toto moje viečko fixkové linky, už to veľmi nerada používam, lebo akože toto, ja už tu mám všetko také naskrčkané, už aj tako, že je povolené, akože ja už z toho začínam mať depresie, ale to je asi toto podľa mňa najhoršia nočná mora beauty blogerky, že starnúce viečka, aspoň teda pre mňa. A je pravda, že už to fixko sa mi tu dosť ťažko manipuluje, už potrebujem fakt, že čo takú najtekutejšiu textúru na to, aby sa mi tá linka dobre ešte robila. Takto keď to otlačím, je to OK, lenže ja tu potrebujem potiahnuť tú linku. Ježišmaria. Ja úplne pochopím potom to, keď mi dáte všetci unfollow, lebo toto si podľa mňa hovoríte, že toto, čo tam ona robí. Však to je zlé. Ale no nepracuje sa s tým dobre, tým, že to nechce dobre kresliť. Toto letí rovno do koša. To je zle. No, situáciu zachraňuje paletka Dazzl od 183 Days, ktorá je takou podznačkou alebo kolekciou Trendy Rap. Ja už som skúšala paletku Gossip a toto je teda taká metalická paletka. Je to dosť silno a okato inšpirované Too Faced, už neviem ktorú paletku, ale tento istý koncept to bol čierna matná, biela matná, v strede mali vlastne stlačené pigmenty alebo silno metalické tiene. Čiže ja som sa pokúsila dať si nejakým spôsobom dolu tie linky. To oko mám celé také zapudrované, tak ja si budem skúšať tie tiene nanášať na to. A siaham najprv do bieleho tieňa, ktorý sa volá Magic. A skúsim ním zapudrovať celé oko. No tento tieň sa mi zdá byť voľaký suchý, lebo však tam nič nevidím. No, ale teraz mi napadlo, že ja asi nebudem vedieť si dobre ohyb urobiť iba s čiernou. Akože môžem sa o to pokúsiť, že premýšľam, či nebudem musieť siahnuť aj do nejakej inej paletky. S tou pigmentáciou sú tuto tie matné tiene na tom rovnako ako v tej paletke Gossip. Tam tá pigmentácia bola ozaj taká slabúčka. Ale aspoň sa tie tiene dali zapracovať dobre, ale tuto mám dojem, že sa mi s týmto vôbec nerobí dobre. Môže to byť fakt aj tým, že nemám žiadnu schopnú podkladovú bázu. Iba zapudrované oko, takže toto už šípim, že toto líčenie očí bude čistou katastrofou. Ospravedlňujem sa za to, malo to dopadnúť úplne inak, prisahám. Prichádza ten moment, kedy mám chuť sa celá odličiť, ale nejdem to robiť, lebo sa mi nechce. Dobre, siaham po Gossip paletke, pretože s týmto viem, že nebudem spokojná a idem do odtieňa tohto v strede Skinny Deep. Beriem tento Party Goals. No, nebudem klamať, mám dojem, že tentokrát mi to tu všetko dobre machulkovie. Myslím si, že je to spôsobené tým, že som si tam nedala tú podkladovú bázu, pretože ja sa popravde nezvyknem takto líčiť, že si len oko zapudrujem, ale chcela som ísť podľa pravidiel a naličiť sa iba vyslovene s produktami, ktoré som
sama povyberala do tej krabičky Trendy Wrap a nemyslela som si, že sa dostanem k tieňovaniu očí, za to som nepovažovala za potrebné tam nejako riešiť nejakú podkladovú bázu. No dobre, s týmto už budem musieť ísť aj na spodok, lebo toto už začína byť výrazné líčko. Stále pracujem s tým takým tmavo-zeleným tieňom Party Goals. Ťažká dilema, že ktorý ten tmavo-zelený tieň idem použiť. Veľmi sa mi páčia tieto dva. Ten fialový, takže asi rozmýšľam, že nejaké také kombo. Idem do toho emerald a ten štítec som predtým navlhčila. Podľa mňa všetky takéto tmavo-zelené tieň sú vždy krajšie, keď sa aplikujú na mokro. Idem do tej fialovej, ten tieň sa volá, že Snowflake, to je taký zaujímavý názov pre fialový tieň. Tá zelená sa mi viacej páči na očiach ako v tej panvičke a tá fialová sa mi zase viacej páči tuto, ako to vyšlo na oku. OK, toto sú jaké názvy, ja som teraz všimla, že tento taký antracitový tieň sa volá, že Icicle. A ja vezmem na taký menší šteček Rose Gold, pretože ho idem naniesť na vlastne spodné oko do... skoro takže do vnútorného kutiku. Tiež som ten štetec predtým navlhčila. Na úplne skosený štetec som zobrala aj ten antracitový Icicle, tento. Dobre, pokračujem teda v boxiku Trendy Wrap a mám tu takúto ceruzku do vodnej linky, ktorá je v telovom odtieni a takéto ceruzky sú podľa mňa veľmi dobre využiteľné na takéto výrazné líčenia, že to trošku otvorí viacej to oko aj na bežné a pôsobí to prirodzenejšie ako biela vlastne linka vo vnútornom. No, čo je teraz trošku halus, že ja som vzala modrú špirálu. Ja vôbec nie som si istá, toto teraz, keď nanesiem na toto tmavé líčenie, či to tam nejako bude vidieť, tak... Totiž tie modré špirály sú veľmi dobré k takému skôr jemnému líčeniu, alebo žiadne líčenie, iba že špirála, pretože práve, že tie mihalnice pôsobia jemnejšie s týmto než s čiernou. A presne asi, ako som si aj myslela, to... Podľa mňa skôr tie mihalnice takto zanikajú s tým, takže... Ja to asi nanesiem len takto na spodné a navrch si dám normálne... čiernu. Vezmem ten zapečený tieň, vybrala a s ním iba veľmi jemno tuto urobím takú bodečku. Mne sa veľmi páči, keď sú proste tie vnútorné kútiky také prejasnené. Možno ste si všimli, že ja mám teraz to obočie trošku také bujaré. Ja si ho totiž nechám trošku záraz, lebo som nebola úplne spokojná s tým tvarom a chcem si ho nechať výraz hlavne zhora a chcem si ho posunúť vyššie, že chcem si ho nechať viac výraz hora, aby som si ho mohla trošku viacej pretrhať zo spodu a ho mať posunuté vyššie, ak chápete. No, a na obočí som si vybrala takúto Water Drop Brow Liner Waterproof v odtieni 20 a mala by to byť takáto slzičková ceruzka. Na druhej strane to má kefku, čo je vždy super, to aspoň ja to mám osobne veľmi rada. Mám tu ešte potom gel na obočie, ktorý v odtieni 10, on vyzerá úplne až tak sivo. A ani neviem vlastne, či to bude potreba, pretože tá ceruzka je dosť taká vosková, že ona tie chlopky dosť tak akože udrží a zabetónuje. Inak ale odkedy to obočie, čím viacej ja vyrastené to obočie mám, tým sa mi ťažšie upravuje, pretože vlastne vidím si chlopky všade a teraz ja vôbec nejako som vždy z toho taká zmetená, že kadiaľ ho mám vlastne viesť. Na konturovanie som si zobrala takýto Coco Bronze vo tieni 10 a táto edícia vonia brutálne kokosovo, ako už samotný názov vypovedá. Toto riadne práši. Ten tieň je dosť aj taký teplý, fúha. Inak toto, ak je niečo, čo mi vadí, že práši, tak sú to presne takéto bronzre a konturovacie produkty. Licenku mám takúto, že powder blush a pozerám vzadu, tam mám priamo asi cez ten názov nalepenú túto nalepku a neviem, či sa mi to chce odliepať, lebo budem to mať potom také škaredé, alebo odlepím to.
Tak to išlo docela v pohode, oteň je to 10. Aj tá licenka celkom práši. Radiant Highlighter je to tiež desinka. A toto je veľmi pekný oteň. To je taký veľmi jemno zlatistý rozjasňovač. Dúfam, že ten rúž pôjde k tomuto líčeniu. Je to oteň 400 matte a je to vlastne ultra matte lipstick. Ja som totiž rúž hľadala nejaký k tomu líčeniu, čo som chcela pôvodne urobiť, že iba linky. Ale myslím, že toto bude OK. Chcela by som vám teda asi v krátkosti dať nejaké recenzie týchto vecí, s ktorými som sa líčila. Ja som sa v tom boxiku vtedy snažila povyberať veci tak, aby sa z toho dal urobiť jeden look. To sa mi v podstate všetko aj dnes podarilo urobiť až na oči. A tým rovno aj začnem, ja som vtedy vybrala tieto linkové fixky na oči. Keď som ich skúšala na roku, tak som si hovorila, že wow, super pigmentácia, ale na tom oku, keď je trošku zapudrované, tak absolútne to nevie dobre farbiť. To ste videli, že to bola čistá katastrofa, takže týmto sa aj ospravedlňujem výherkyni, ktorá vtedy vyhrala tento boxík na mojom Instagrame, že som jej teda zbytočne dala asi dva produkty, ktoré sú o ničom. Neviem, či má zmysel robiť recenziu na všetko, prebehnem niektoré veci len tak veľmi rýchlo. Tie na oči super, veľmi pekný. Tá ceruzka do očí mi tiež príde akože taká úplne v pohode, neúrazne, nenatchne. Modrá špirála je bombová, podľa mňa je toto produkt, ktorý sa asi mnoho žien bojí používať, alebo teda aj mužov, lebo už v dnešnej dobe sa líčia všetci. Ale práve že naopak je podľa mňa tá modrá špirála menej výrazná ako čierna, čiže pokiaľ nechcete mať výrazný look, výrazné mihalnice, je podľa mňa toto celkom takou dobrou alternatívou, pokiaľ nemáte radi trebárs hnedú špirálu. Ceruzka na obočie sa mi veľmi páči, mám rada tento štýl takých tých voskových ceruziek, alebo ja neviem, to je tuhá na obočie týchto produktov, lebo trošku to také tie chlpky vlastne s nimi pracuje, že nie je to len o tom, že kreslíte medzi chlpky a to mne na moje tvrdé obočie veľmi vyhovuje. Čiže oteň, fajn, také fička, že na druhej strane tiež super, tento produkt sa mi veľmi, veľmi pozdáva. Gel na obočie Trendy Dubby už niečo, čo ja už používam istú dobu, ja mám doma trošku iný oteň. Tiež som s týmto veľmi spokojná, moje tvrdé chlpky to vie veľmi pekne vyčesať, pekne to drží, čiže tiež niečo, čo mám rada z tejto značky. Ten rúž sa mi celkom tiež pozdáva. Už som sa niekoľkokrát napila, čo ho mám na perách a normálne sa ani veľmi neutlačam na pohár. Som teda milo prekvapená, idem teraz obedovať. Som teda zvedavá, ako si poradí aj s jedením, že či ho celý zjem, alebo čo sa udeje, ale na perách je veľmi príjemný. Má skôr podľa mňa taký skôr saténový ten finish, než úplne ultramatný, ako sa ten rúž volá, ale podľa mňa pekný oteň a ako ten rúž pôsobí fajn. Korektor a make-up. Ten korektor mne príde osobne taký trošku, že je taký slabší, ja mám radšej korektory, ktoré lepšie kryjú ako toto, ale zase pokiaľ nemáte radi také hutné korektory a teda silno krycie, ale skôr tak jemne až stredne, tak môžete siahnuť po tomto. A make-up sa mi veľmi dobre pozdáva, ten je stredne až vysoko krycí, to ja úplne že môžem. Zatiaľ sa chová celkom aj tak, že zmatňujúco, mám pocit, že na tej mojej pleti dobre drží, som teda ešte zvedavá, že ako si poradí vlastne s nosením počas celého dňa a teda aj inokedy. Myslím, že ten make-up stojí 5 eur a podľa mňa na drogériu toto vôbec nie je zlé. Tento púder ma práve že vôbec neuchvátil, na mne trošku taký moc suchý, neviem, akože celkovo mám dojem, že ten spôsobuje trošku lesk. Takže ten púder je taký, že nie. Coco bronzer na môj vkus príliš teplý a príliš práši, čiže toto je tiež vec, z ktorej som trošku asi aj sklamaná. No a posledné dva produkty, licenka rozjasňovač. Licenka ma tiež trošku sklamala, že dosť práši. Je úplne jemnúko pigmentovaná, je to pri licenkách podľa mňa úplne v poriadku, zase aby sme nerobili zo seba marfušky, ale to prášenie je také, že to by podľa mňa nemuselo byť. A rozjasňovač je veľmi krásny, príjemný, jemnúčky, ak nemáte rádi také bam, highlightery, tak je úplne, úplne fakt, že taký veľmi jemný, prirodzený, čiže ten sa mi skutočne páči. No tak to mám pocit, že som normálne dosť rýchlo aj prebehla, ale tak nechcem vás tu zdržovať zase nejakou strašne siahlo dlhou recenziu, najmä keď sa ešte jedná o takové first impression, celkovo asi človek si získa taký možno hlbší pohľad na tie produkty, keď ich používa dlhšie. A vlastne som zabudla, na oči som ja teda nakoniec použila túto Dazzle paletku. Trblitavé tiene sú super, tieto dva odtiene sú podľa mňa v
V tomto koncepte mi to vadí, že nie sú dobre pigmentované. Pri tej Gossy paletke, tam ja som to tiež hovorila, že tá paleta nie je nejako super pigmentovaná, ale tam mi to až tak nevadí. Sú to odtiene, s ktorými viete v podstate urobiť nejaké to strácanie na viečku a prirodzený look. Lenže tuto je čierna a biela koncipovaná tak, teda aspoň si myslím, že to aj 183 dní mienili tak urobiť, ako to bolo na... ako to mali vlastne Too Faced. A Too Faced to mysleli tak, že pod tieto trblitavé tiene vy máte použiť buď biely alebo buď čierny tieň na to, aby vlastne ste sa mohli viacej hrať s intenzitou tých trblietok a celkovo s tým, ako ten tieň potom vypáli vlastne na viečku. Tuto tým, že tie tiene nie sú až tak dobre pigmentované, ten biely aj ten čierny sú aj trošku viac prášivé, tak... a trošku také suchšie, takže tuto to nie je dobré, že to nie je pigmentované. Keby tu dali nejaké hnedé odtiene, ktoré dajme tu máte používať na strácanie a neboli by úplne že super pigmentované, tak to som ochotnejšia viac prepáčiť. Keďže tomu tak bolo v tej Gossy paletke, ako tuto mi to príde také, že ja neviem. A osobne, viete čo ja najviac neznášam, už malopigmentovanú čiernu som schopnejšia prepáčiť ako malopigmentovanú bielu. To nenávidím proste. Raz, keď niekto dá biely tieň, tak proste nech je to pigmentované. Je kamera, ale tuto mám monotieň od Kobo. A pozrite sa. Toto je úplná šupa. Toto biele. Je to úplne oveľa slabšie a toto keď urobím, podľa mňa ten tieň, no nič. To je, vidíte, on je úplne kriedový, slabý, takže toto ja nemusím. Keď kúpujem biely tieň, tak očakávam toto. Táto značka Kobo je ináč poľská, ale ak chcete niečo zohnať také, že u nás, lebo toto asi bude trošku ťažšie zohnateľné pre mnohých ľudí. E-Style má tiež úžasne pigmentovaný biely tieň a ten mám tiež v tejto Z-palette, už ho mám skoro vyšľahaný, to je tento a to je asi rovnaké ako to Kobo. Takže tento sa mi trošku podarilo zle naniesť kvôli tomu, že už ho mám taký vyšľahaný, ale tiež teda super. To by bolo pre dnešné video všetko, budem sa tešiť na vás na budúce a napíšte mi, aký produkt od Trendyram máte najradšej, lebo ma to zaujíma, že čo považujete vy za takú topku od nich a zatiaľ sa majte krásne, teda čau.